A kde ostane zeleň. Plán bol naposledy na programe poslaneckého rokovania pred komunálnymi voľbami, ale neprešiel. Hoci sa odvtedy nič nezmenilo, teraz ho už jednomyselne schválili. Aj napriek tomu, že komunálni politici sľubovali občanom pred voľbami, že zeleň ustrážia, neustrážili. Na rozdiel od ostatných európskych miest, kde sa zeleň do mesta vracia, Bratislava sa rozhodla zbaviť posledných ostrovov mestských parkov či záhrad. Sadianka kráľa nikto neohrozuje zatiaľ. Kľúčovým problémom sa v územnom pláne okrem iného stal Sadianka kráľa, národná kultúrna pamiatka a najstarší európsky mestský park. Ešte pri stavbe Auparku architekti a investori odmietli podozrenia, že územie parku sa okrem tejto stavby bude redukovať. Nie je to tak. Už teraz okrem Auparku sa stavajú 10-poschodové garáže v pozadí s domom svätého Martina. A práve k ním má viesť dvojprúdová cesta aj sadom Janka Kráľa. Ďalší dôkaz toho, ako úrady nedokážu zladiť záujem investorov a developérov so záujmami občana. Víťaz je len jeden. Samospráva neplánuje, územné plány nevytvára, jediný, kto rozhoduje, sú stavebné firmy. To je moje zistenie za 11 rokov. Deň pred schvaľovaním územného plánu sme s architektkou Elenou Petoprstou vyzvedali u starostu Petržalky, či je ochotný na zastupiteľstve predniesť požiadavky občanov. Cez Sadianka kráľa sa teraz plánuje cesta, v novom územnom pláne je dopravných, to je vlastne medzi Auparkom a Viedenskou. To ide cez územie Sadianka kráľa, to mám overené. Čiže tým, že dáte doplniť do územného plánu požiadavku... Tak to prejde samozrejme. Otázka je, či využijete toto právo, či to predniesiete. Áno, ak mi dáte rozumné návrhy do zajtra, tak ich prednesiem. Stále ma to štve, hej, že ja sa musím dožadovať a musím učiť úradníkov. Pozrite sa, prosím, však toto je zákon a ten zákon hovorí toto. A oni povedia, aha. Je možné dávať pripomienky. Na základe toho by som chcel formulovať tie dve veci, ktoré som spomenul ako pripomienku. Vypustiť cestu Sadianka kráľa a nahradiť ju funkciou zelene, podobne to urobiť pre lokalitu Lesíka Krasovského, zmeniť občiansku vybavenosť na zeleň. Toto chválihodné predsavzatie pána starostu však večer už neplatilo. Procedúra platí pre všetkých, to znamená aj pre mňa, takže ja tie návrhy sťahujem. Ja osobne som prekvapený, ako rýchlo sa zotmelo u pána Táčnika. Ráno krásne svetlo prednáša návrh a krátko na to tma. Uprostred dňa nastala noc. Proste neviem si predstaviť človeka, ktorý sa dokáže vnútorne rozdeliť na dvoch jedincov. Raz vystupuje ako zástupca verejnosti a o chvíľu vystupuje ako zviazaný politik nejakými dohodami. Územný plán bol teda jednomyselne schválený. Samozrejme, že aj cesta zasahujúca do sadu Janka Kráľa. Zaujímalo nás, či poslanci vedia, za čo vôbec hlasovali. Cesta Janka Kráľa nemôže byť, pretože sad Janka Kráľa je presne vymedzený a cez ten nemôže ísť. Cesta určite ani nikdy nepôjde. Zákon bol taký, aký bol, musel to starosta povoliť. Ale na druhej strane si myslím, že keď nad Auparkom postaví ešte 25 poschodí, potom bude chcieť celý sad Janka Kráľa zbúrať, aby tam mal prístupy. Kolegovia z Petržalky, ktorých je tu asi 21 v tomto mestskom zastupiteľstve, mali možnosť sa k tomu vyjadriť. Keby tu zaznela taká zásadná pripomienka, tak si myslím, že by sa to zvážilo, ale bral som to tak, že ak oni nesignalizujú zásadný problém, ešte keď tu sedí aj ich starosta a všetci hlasujú za, tak je to v poriadku. Ja som za mestskú časť Rača a to je teda strašne vzdialené od Petržalky, takže je to vec, o ktorej som nemal žiadne informácie. Sľuby súčasného starostu sa nejako nevymykajú z praxe predchádzajúcich komunálnych politikov. Aj primátor Ďurkovský menil svoj názor doslova zo dňa na deň. Tá cesta tam nebude. Sad Janka Kráľa zostane taký, ako je a naopak ešte sa bude rozširovať. To vás môžem uistiť. Pán Ďurkovský pravdepodobne mal daný okamih zatemnenú myseľ, keď niečo také vyhlásil. Sadianka kráľa nemožno rozšíriť. Zo všetkých strán stoja stavby, ktoré bránia zväčšiť plošnú výmeru. Môže sa rozšíriť smerom nahor, proti oblohe. Ale dole nie určite, lebo tam už sú koreňové systémy.
Hore sa môže, ale to zariadi príroda aj bez pána Ďurkovského. Tak kto vlastne rozhoduje o prostredí, v ktorom žije takmer 500 000 ľudí? Kto rozhoduje o hlavnom meste republiky? Samospráva sa tvári, že plánuje, ale plánujú tí, ktorí stavajú. My sa tu môžeme hrať a tváriť na to, že existuje nejaký systém územného plánovania a v skutočnosti rozhoduje ten, kto má peniaze. To je moje zistenie za 11 rokov. Akési také tvrdohlavé presadzovanie zo strany investora je silným znakom nekultúrnosti. Musím povedať, že ja nesúhlasím samozrejme s tým prepojením, aj keď na druhej strane si myslím, že sa to riešiť dá. Ak to nie je v rozpore s územným plánom, jednoducho ten stavebný úrad nemá v zásade dôvod povedať, že prečo to nezakáže. Dôvody toho typu, že je to neestetické, že občania protestujú, to nie je právny dôvod, o ktorý by sa mohol stavebný orgán oprieť. Vtip je v tom, že ako náhle sa príjme územný plán a v ňom je nakreslená cesta, na druhý deň investor môže požiadať stavebný úrad pre líniové stavby a dostane súhlas. V procese prerokovania a spracovania sme nedostali nejaké širokošpektrálne pripomienky, že tam nemá čo robiť tá komunikácia. Sú to jedine ochranári. A žiaľ teda v tomto prípade nemôžem hovoriť o verejnosti alebo o širokej verejnosti. To je úzko vyhranená skupina ľudí, ktorí majú svoje názory. Manažér územného plánu ako si zabudol na fakt, že prostredníctvom petície sa za zachovanie parku postavilo takmer 14 000 ľudí v Bratislave. 2000 ľudí vytvorilo kilometrovú živú reťaz a boli ochotní poskladať sa v súkromnej zbierke na kúpu pozemkov, len aby bol lesík, kde majú vyrásť ďalšie výškové budovy a s nimi ďalšie prístupové cesty zachránený. Niektoré prejavy v sebe skrývajú rukopis arogancie. Je to škoda, lebo ľudia mohli výraznou mierou prispieť ku kvalite svojej budúcnosti. Úradníci im túto príležitosť nedali. A zase je to len zákon, ktorý bude musieť stavebný úrad rešpektovať. Je tam napísané v zákone, že sa tu môžu stavať 22 podlažné budovy? Áno. Tak si to tam investor postaví. A darmo sa môže úradník postaviť aj na hlavu a bude to musieť dodržiavať, lebo bude musieť ísť podľa toho blbého zákona. Keď je zákon blbý, tak je blbý. Podstatné, aby sa ľudia zobudili a začali konať. To je strašne jednoduché. Tam netreba byť rezignovaný. Tá rezignovanosť to je presne to, čo nahráva do rúk politikom. A preto sa snažia každým možným spôsobom nejakým spacifikovať, či už cez to, že nám nedovolia, aby sme do niečoho pozreli, že nás snažia sa oklamať, nedať informácie a tak ďalej. To je práve to, že majú strach z toho, že ľudia začnú rozmýšľať a konať. Ak nie sú zodpovední politici, majú možnosť byť zodpovední občania. Dvakrát meraj, raz strihaj. Túto múdrosť by si mal pripomenúť každý, kto si vyberá stavbára pre svoj budúci dom.